Gridcore. Ahoj a dobrý deň. Zdravíme naše posluchačstvo. Moje meno je Mária Jančová a momentálne sedím v nahrávacom štúdiu AVU spoločne so svojimi hostkami a témou dnešného v poradí už 3. dielu Gridcore podcastu je menštruačná rovnosť, respektíve spôsoby, akým ju môžeme dosiahnuť alebo ako sa k nej priblížiť. Ale dotkneme sa aj tém, ako je menštruačné vylúčenie alebo menštruačná chudoba. A vlastne aj stigma, ktorá menštruáciu stále do nejakej míry sprevádza. Dotkneme sa ale aj tém, ktoré s menštruáciou alebo menštruačným cyklom priamo súvisia, a to je napríklad reprodukčné zdravie a reprodukčné práva, ale rovnako aj s ňou úzko súvisiaca reprodukčná práca. Téma menštruačnej rovnosti je niečo, čomu sme sa v gride posledných pár mesiacov intenzívnejšie venovali, a to skrz inštaláciu tzv. Menštruačných skriniek, ktoré v súčasnej dobe je možné nájsť na každom objekte alebo v každej budove AVU. A práve takýmto spôsobom sa snažíme zmierniť dopad menštruačnej chudoby, s ktorou sa môže naše študentstvo alebo zamestnanectvo stretávať. Ďalším s tým súvisiacím projektom je distribúcia kališkov, ktorá je anonymná a úplne zdarma, dostupná pre študentstvo a rovnako aj zamestnanectvo. Určite ste informácie o týchto projektov už vlastne našli skrz akademický newsletter. Ja by som teda chcela v našom štúdiu privítať hostky dnešného dielu, a to je Zlata Ziborová a Natália Bláhová. Ahojte, vítajte. Zlata Ziborová je pražská intermediálna umelkyňa, absolventka ateliéru Nové Media 2. Počas štúdií bola na stážach na Kráľovskej akadémii v Antwerpách, v hostujúcom ateliéri Umprum a AVU a zabýva sa ekofeministickou a posthumanistickou teóriou, queer ekológiou, medzidruhovými vzťahmi, a jej umelecká prax sa pohybuje na pomedzi osobnej skúsenosti a kolektívneho naratívu a snaží sa tak pretvárať tradičné pohľady na telo a jeho roli v umení a v spoločnosti. Vo svojich inštaláciách a performáciách pracuje s organickým odpadom, spolupracuje s baktériami, kvasinkami a zvieratami a používa materiály produkované vlastným telom. Podporuje témata produkcie, udržiteľnosti a intimity, pričom biologické materiály pretvára do poetických reflexí vzťahov medzi ľudským a viac než ľudským svetom. A ďalšou našou hostkou je Natália Bláhová. Momentálne je najviac aktívna v spolku Dôstojná menštruácia, ktorý spolu založila v roku 2020 a je súčasťou občianskeho združenia Intimita, ktorá sa venuje vzťahovej a sexuálnej výchove na Slovensku. Dôstojná menštruácia združuje neziskový a verejný súkromný sektor v téme menštruačnej chudoby a usiluje o spoločné riešenia v tejto oblasti. A dôstojná menštruácia sa tak venuje priamej materiálnej pomoci, inštalácii menštruačných skriniek, ktoré navrhol kolektív Spolka, osvete, výskumu a destigmatizácii. Dôstojná menštruácia advokuje za menštruačnú spravodlivosť pre všetky menštruujúce osoby, zameriava sa na marginalizované rómske komunity a hnevá sa na obmedzený prístup k čistej tečúcej vode na Slovensku. Túto prácu vykonávajú na štruktúrach intersekcionálneho feminizmu spoločne s jeho kritikou. Natália sa sama identifikuje ako anarchofeministka a pro-abortion aktivistka. Iba spomeniem, že vlastne teraz v roku 2025 Dôstojná menštruácia získala cenu Františky Plaminkovej za tento projekt a podľa to teda oceňuje hlavne použitie inkluzívneho jazyka, teda adresovanie menštruujúcich osôb, a teda nielen nutne ich gendrovanie ako ženy, a rovnako aj prácu s tými vylúčenými marginalizovanými lokalitami, na ktoré ten dopad menštruačnej chudoby je najvyšší. Tak pýtam vás tu v našom štúdiu. Asi moja prvá otázka na vás je, akým spôsobom vy vnímate súčasný stav nejakej menštruačnej rovnosti vo vašom okolí, respektíve Slovensko, Holandsko a Česká republika. Natália? Je to veľmi náročné to zmapovať, pretože podľa mňa, aj keď to niekto v pozícii mňa, proste biela žena zo strednej triedy, able-bodied,
aj napriek tomu, že pracujem s vylúčenými komunitami a vlastne s osobami, ktoré sú nejakým spôsobom marginalizované, tak je samozrejme vždycky, ja tam mám len nejaký ten hľadačik toho, čo ja považujem, že v mojich kruhoch je znormalizované alebo nejakým spôsobom už uvedomené. Ja by som to zhrnula asi takým štýlom, že cítime posun od 2020. v téme menštruácie. Cítime to vlastne aj v neziskovom sektore, že napríklad, čo sa týka organizácií už v 2020, kde sme my dodávali menštruačné potreby, tak to nebolo úplne bežné, že keď dajme tomu bola nejaká lokalita, kde ľudia donášali oblečenie, dlhotrvajúce potraviny, tak ako keby na tie vložky a menštruačné potreby vždy zabudali. Cítime, že sa to postupne mení, že niečo nastalo minimálne v Bratislave a tie vložky, že veľa organizácií, ktoré pracuje s ľuďmi bez domova napríklad, majú tie vložky, že im to donesie niekto. Ja tiež cítim posun možno z môjho akademického výskumu aj v marginalizovaných komunitách. Vidím, že je nejaký medzigeneračný rozdiel, že osoby, ktoré sú 40-tničky, 50-tničky už povedia, že so mnou sa nikto o tomto nerozprával doma, takže ja so svojimi deťmi o tom hovorím. Ale to neznamená, že tá stigma vymizla zo spoločnosti, pretože čo je podstatné podľa mňa povedať je, že jedna vec je stigma voči menštruácii a niečomu, čo ako keby to telo, ktoré má schopnosť menštruovať, robí. Zároveň je veľká stigma okolo chudoby a okolo toho, že niekto má nedostatok niečoho a je to jedno, či je to prístup k vode, prístup k potrebám alebo prístup k informáciám, že ako keby tá stigma tam stále je v tej spoločnosti a je tam tá idea, že možno taká kapitalistická idea, že vlastne veď každý si dokáže zarobiť tie 2 eurá na to, aby si kúpili ten balíček vložiek. Dosť často počúvame, že áno, všetci majú iPhone, ale potom nemajú na vložky, prečo by sme vlastne dávali vložky. Takže podľa mňa, ako keby naša práca je rozprávať o tom, že áno, je tam nejaký posun a samozrejme tie kruhy sa pre nás stále otvárajú, preto aj tuto ja sedím teraz a rozprávame sa o tom. Zároveň je dôležité vždy povedať, že menštruačná chudoba, alebo my skôr definujeme menštruačné vylúčenie, ktoré môžem neskôr vysvetliť, čo tým myslíme, sa týka naozaj širokého spektra osôb a ako keby objavuje sa vo veľa vrstvách spoločnosti a nie sú to iba tie najviac marginalizované osoby, nie sú to iba tie osoby, ktoré napríklad žijú na ulici alebo sa pohybujú vo verejnom priestore viacej, nemajú domov stabilný. Môže sa to týkať naozaj pani učiteľiek na základnej škole, kde máme my nainštalovanú menštruačnú skrinku a vieme, že oni tie potreby používajú tiež. Takže je to také všeobecné zhrnutie, ale myslím si, že toto je tá situácia. Ja by som ale k tomu rada dodala, že zaujímavosť témy menštruácie, hlavne v európskom kontexte, je aj to, že ľudia si to nie vždy, možno aj pre nedostatok vzťahovej sexuálnej výchovy celkovo v Európe a hlavne v krajinách ako je teraz Slovensko, ľudia si to nie vždy ako keby spoja s reprodukčným zdravím. Tým pádom je tá menštruácia možno aj pre konzervatívnejšie kruhy taká nejaká, že už taká bežnejšia, ako keby sme hovorili o interrupciách. Čo je pre mňa ako veľmi zaujímavé, také tie dvere, cez ktoré sa ja snažím vždycky dostať. Že v momente, ako ma niekto uchopí, že OK, veď tak všetci by mali mať prístup k potrebám, tak som taká, že OK, tak sa poďme o tom rozprávať ďalej. Teraz k tebe, Zlata, možno nejaké tvoje postrehy, čo sa týka v rámci Českej republiky a menštruačnej rovnosti a hlavne v tom kontexte, že keď si teraz začala pracovať s tou menštruačnou krvou vo svojich inštaláciách. Ja si pamätám, že keď som ťa navštívila ešte v Antwerpách, keď si začala pracovať s tou krvou, vlastne začala si ju používať ako nejaké ako farbivo a vlastne akože figurovala hlavne v tých malbách, že predpokladám, že tam ten prístup bol nejakým spôsobom možno liberálnejší alebo prívejtivejší než s tým českým akademickým prostředím, případně má zaujímajú tvoje postřehy v tomto. Jo, teda děkuji za pozvání a abych teda okomentovala přímo to třeba ten přístup v těch Antwerpách, tak tam jelikož vlastně v tom institutu studiu, ve kterém jsem studovala, tak většina těch vedoucích byli muži, takže a já jsem měla jako vyloženě jako velmi jako feministickou jako instalaci, vlastně výzkum v ten moment, tak ty byly takový, že to jako vnímali, ale vlastně jsem nedostala žádnou jako hodnotnou kritiku od nich, že jako mě poklepali jako po zádech, že pěkný, vypadá to dobře, ale vlastně mi k tomu nic neřekli, takže to je jenom jako, že taky fakt záleží to jako jak přijímá a pak jediná jako žena, která tam byla jako spíš jako externistka, tak tam jako dala nějaký jako zajímavý input, ale od těch mužů jsem vlastně se moc jako nesetkala s něčím jako, co by, že by nějakým jsem jako pochopili a tak a je tu důležitost toho. No a potom nějak k tomu, jak vnímám jako ten vztah k té menstruaci tady v Česku,
tak jako mě samotný ten můj vztah k tomu a k nějaký jako i ekologii, když se na to dívám, tak se změnilo, když právě začaly být víc přístupný ty kalíšky a i to vlastně potom odstartovalo i to, že jsem najednou mohla třeba sama tu krev nějakým způsobem skladovat a využívat. Ale zároveň jsem se jako pak setkala s tím, že jako i od lidí, co nemenstruujou, tak vlastně v rámci nějaký ten jako jednoduchý pohled tu ekologii, že nechceme používat ty jednorázové věci, tak třeba hodně jako mužů nebo lidí, kteří třeba s tím nemají problém používat jenom ten kalíšek, tak potom třeba nechápali, že pro některé lidi, co menstruují, tak třeba to nestačí nebo třeba jim to nějak fyziologicky nevyhovuje a pak tam bylo nějaké to další jako stigma toho, že vlastně aha, tak jako proč teda používám ty tampony, nebo že bych jako je neměla používat nebo něco, tak to mi přijde takový taky trošičku jakoby ošemetný i vlastně v takových jako privilegovaných a informovaných kruzích, tak někde třeba fakt ta jako ekologie může být někdy trochu potom scestná a nechápe vlastně ty potřeby těch lidí. Když jsem měla třeba ty látky a tak to je taková věc, kterou si člověk, jako když to vidí, jak se na to chce šáhnout, tak chce s tím nějak tak jako jakoby se jako nepomazlit, ale já jsem to většinou jako prostorové instalace, že tak trochu jako navádělo k nějakému kontaktu. A tak vlastně lidi často, když potom zjistili, co to je, tak to bylo takový to, jako, že ten člověk jako z toho drží a pak najednou má to z hrozně těch očí a hnedka ty ruce jako jsou, že pryč, jako, že to je něco fuj. I když jako krev obecně, ať už je to menstruační nebo třeba i odebraná z žíly, tak když byla jakkoliv infikovaná, tak jakmile uschne, tak už je to jako věc, která nemůže přinášet nemoci, nic, což asi jako třeba možná to hlavní. Ale vím, že jako jak vlastně i ty vlasy, i chlupy, tak vlastně cokoliv, co je na tom těle, tak jakmile jako se toho těla vzdálí, tak najednou to začne jakoby přicházet takové jako zhrození, jako co to vlastně je, tady ten jako úplně jako alien object, který jako někde nějak vyrostl, jakmile už jako nepatří k tomu tělu, tak začíná být takový jako děsivý. Čo mi pripomína, že som pár rokov dozadu, keď som robila research ohľadom práve nejakých ako tiel v umení a akým spôsobom sa to premení, hlavne z nejakej feministickej perspektívy, tak som našla na taký článok na Dazed, kde, čo samozrejme nie je zdroj informácií, ale mňa strašne zaujalo, že v tom vyhľadávači mi to vyhodilo, že ten názov bol body horror. A period blood, alebo tam práve akože blood, hair a práve akože sa pracoval fakt s tým konceptom z tej abjekcie, že je to fakt niečo ako hnusné, že je to proste odpudivé a absolútne škandalózne a samozrejme hneď tam odkazujú na prácu Caroline Schneemann a proste, že začína tam práve ten gore toho, že čo, aby to ľudia nejakým spôsobom pochopili alebo aby teda bolo jasne dané, že toto je to niečo, čo je fakt akože ten horor toho ľudského tela a možno, že ešte v tom umení to nejako vieme pochopiť a rešpektovať, ale akože od toho ruky preč. S tým podľa mňa aj potom úzko súvisí, akým spôsobom sa vlastne hovorí, ak sa hovorí o nejakej menštruácie v tom verejnom priestore. Už len skrz reklamy vidíme, všetky tie menštruačné potreby sú vždy nejakým spôsobom také krásne, pekné, navoňané. Samozrejme navoňané hlavne a keď tam náhodou teda robíme test tej absorpcie, tak to musí byť tá modrá farba, aby to bolo jasné, že to nie je nič fuj, ale ako je to názorná ukážka a zároveň potom ti vysmiate protagonistky a teda akože si silná a môžeš si ich zabehať a robiť gymnastiku a zobrať si tie biele nohavice, pretože náš produkt, náš tampon a naša vložka ti umožní tu na túto aktivitu. Čo je ešte ďalšia vrstva, ktorú sme vlastne doteraz neotvorili. A to je práve jednak to menštruačné tabu, alebo to tabu, ktoré sa viaže ohľadom tej menštruácie, že nedostatočná informovanosť o tom, že čo sa vlastne deje s mojím telom, alebo čo sa bude diať s mojím telom. Nedostatočná informovanosť o tom, práve, že čo sa teda v momente, keď začne menštruovať, čo to znamená, na čo si mám dávať pozor, ako sa o seba starať v nejakom kontexte a vlastne akým spôsobom sa vlastne ako keby chrániť pred pohlavne prenosnými chorobami, pred tehotenstvom neželaným, akým spôsobom potom to neželané tehotenstvo riešiť a vlastne všetky tieto veci momentálne v tom v kontexte slovenskej politiky miznú z tých osnov. V Českej republike viem, že je to lepšie, ale zároveň ako s nastupujúcou vládou sa ešte máme na čo tešiť. Tá menštruačná nerovnosť začína už na tej základnej škole, alebo na tom, že sa o tom nerozpráva a v momente, ak sa o tom rozpráva, tak je to vlastne také ako, že chlapci odídu z triedy a chlapci sa teda budú učiť o jednej veci, dievčatá o druhej a vlastne ako keby tam to podľa mňa ako keby vzniká a nejakým spôsobom máme pocit, že je to niečo, za čo sa máme hanbiť, čo máme proste schovávať, čo by malo byť niekde ako tak niekde v tom regáli dané čo najďalej od nás a vlastne ako doteraz
alebo moje spomienky, čo sa týkajú menštruácie a základnej školy, sú proste v tom, že keď sa, nedaj Bože, niekomu stala takzvaná nehoda, tak to bolo samozrejme obrovská hanba, obrovská stigma a bolo to takéto, že dievčatá idú na tie toalety a proste dávajú si tie vložky a tie tampony proste do ponožiek a do vačkov a tak akože rôznymi ako takmer až nejakými ako kuzelnickými trikmi sa snažia tie vložky prepašovať, aby nikto si to nevšimol. To, prečo sme momentálne ešte stále v takej kolektívnej spoločenskej, neviem, nevedomosti, ale takej trochu hanbe ešte stále, tak ako ja vnímam tie korene v tomto. Myslím si, že vlastne Natália, ty ako si spomínala, ti vylúčené lokality, tak predpokladám, že tam je to ešte nejakým spôsobom viac ako akcentované práve aj skrz to, že akým spôsobom sa vlastne môžeš dostať ako vlastne študentská základnej školy, dajme tomu z nejakej rómskej osady k takýmto potrebám, keď vlastne to máš ďaleko do školy, máš to ďaleko do nejakého najbližšej večierky, supermarketu. Akým spôsobom vlastne akože začať takúto dlhodobo zanedbávanú a prehliadanú stigmu? Ja si myslím, že je dôležité ale povedať, že sa tisícročia existencie ľudstva osoby vždy našli spôsob, ako navigovať tú situáciu tej menštruácie. Snažím sa ako keby balansovať samozrejme nejakú tú cestu toho, že každá osoba má mať prístup k toalete, k sprche, k čistej tečcej vode, k teplu, k potrebám, toaletnému papieru a teda. Zároveň chcem ako keby aj ľuďom ukázať, že možno z nášho pohľadu lokality, ktoré, dajme tomu, nefungujú úplne na tých spôsoboch, na akých funguje, dajme tomu, naša bublina alebo naša časť spoločnosti, to neznamená, že to je absolútne že nevyriešené. A v tomto sa vždy odvolávam na profesorku Ingu Winkler a jej štúdiu vlastne porovnanie stigmy v Nepále a porovnanie stigmy v nejakom štáte v USA. Ona v podstate tvrdí, že stigma je univerzálna, ale že vlastne sa prejavuje inými spôsobmi. A tam hovorí o tom, ako z nášho pohľadu, z nejakého westernized point of view, my pozeráme na to, že tak v Nepále teraz je to malé dievča, ktoré začalo menštruovať a teraz nemôže napríklad ísť praktizovať nejaké náboženské aktivity, musí byť oddelená, spať v inej izbe, spať v inom dome. V niektorých prípadoch napríklad používajú aj iné cesty za domom a tak ďalej. Nemôžu váriť, nemôžu sa zúčastňovať na iných aktivitách. Zároveň ona hovorí, ale to znamená, že v tejto lokalite všetci ale vedia, že tá osoba menštruuje, že je to proste outspoken, je to tam a ona nehovorí, že to nie je stigmatizované, ale hovorí sa o tom. Pozrieme sa teraz na USA. Keď dostane to dieťa, dajme tomu, hovoríme teda o tej 8-ročnej, 9-ročnej dievčine, dajme tomu, dostane tú menštruáciu, nepovie to doma, pretože doma sa nikto s ňou o tom nerozprával. Jej vlastný rodič nemá nikde vložky, nikdy v živote nič takéto nevidela. Príde do supermarketu, kde presne vidí, že je tam táto vložka, je tá najlepšia. Táto je úplne discreet, proste nebude robiť žiaden zvuk ten obal. Môžeš ju schovať, je tenká, nebude ju vidieť cez nohavice, aj keď máš úzke nohavice. A teraz ide do tej kabinky a snaží sa čo najmenej šuchotať s tou vložkou. Že v podstate skúsme si to akože tak nastaviť, že v podstate tá stigma tam tiež je, že akože, že to nie je, že my to robíme lepšie, tú stigmu, že v podstate stigma je stigma. A v momente ako osoba, a je to jedno, či je to osoba, ktorá začala menštruovať, alebo osoba, ktorá menštruuje už niekoľko rokov, v momente ako je v situácii, že toto nie je aktivita, pri ktorej sa cíti bezpečne, voľne, že dokáže vlastne praktizovať tým spôsobom ako to, že ja si teraz zoberiem túto kávu a položím ju naspäť na stôl a vy to vidíte, tak v podstate to je stigmatizovaná situácia. Ako si spomenula, najdôležitejší bod je, že dieťa vie, čo sa ide diať s jeho telom, kým sa to ešte stane. Pretože to vidíme, že to je absolútne podstatný moment, ktorý dokáže predísť strašne veľa stigme, internej, vlastnej, externej, šikane, násiliu. Je to veľmi podstatné, tento bod. A to je niečo, čo v podstate na Slovensku nie je úplne zvládnuté ešte. My vlastne sme teraz tento rok zbierali dáta. Ja som sa snažila nejak tak ako keby zachytiť ten prvotný vek menštruácie, pretože zatiaľ oficiálne zdroje väčšinou hovoria, že 12, 13, niektorí 11, ale my z našej práce vieme, že sú to 8-9 ročné deti. A vlastne podstatnou časťou našej práce je to, my nehovoríme len o menštrujúcich osobách, ale aj o menštrujúcich deťoch. A ako keby ukázať tam tú ideu, že to, že niekto menštruje, neznamená, že je žena, neznamená, že musí alebo chce byť sexuálne aktívna, neznamená, že sa stala dospelou osobou, ktorá dokáže plne
voľne rozhodovať o svojom tele a robiť rozhodnutia, ktoré môžu možno dospelí na to dieťa alebo staršie deti ako keby nejakým spôsobom pušovať. A to je veľmi, ako tam je veľmi podstatné toto vysvetliť. Ale čo sa týka stigmy, je to náročné, pretože ako som spomenula, presne tam v marginalizovaných rómskych komunitách, vlastne tam sa ako keby snažím nejak tak naviazať, že ja vo svojich rozhovorov s respondentkami, lebo som mala vlastne čisto respondentky, tie, ktoré sa identifikovali ako ženy, nemala som ja vo svojom výskume úplne prístup k osobám, ktoré sa neidentifikovali ako ženy alebo identifikovali sa inak a menštruovali. Mne prišlo, že to bola celkom kolektívna aktivita. Je to možné tým, že to bola presne tá skupina ľudí, ktorá sa ku mne dostala, ku ktorým som ja mala prístup, ale prišlo mi to o dosť kolektívnejšie, ako by som ja napríklad počula zo svojich kruhov, neviem, ľudí na strednej škole, keď som ja bola, alebo na základnej. Že tam som videla, že ako keby nejaká tá solidarita v rámci toho uchopenia, že žijeme v situácii, kedy viem, že tam tá moja suseda dole nemá vodu a viem, že tam tá má 6 detí a nemôže si dovoliť tie vložky, ale ja som ich mohla kúpiť, alebo mám prácu, dokážem si ich kúpiť, takže jej tie vložky dávam. Mne to prišlo, že to bolo o dosť silnejšie v rómskych komunitách, ako to ja vnímam napríklad v Bratislave. A samozrejme toto nikto nechce nikdy počuť. Wow. Lebo na Slovensku vždy tá idea, že na východe je všetko nefungujúce a je to horšie a teda. A opäť ja nehovorím, stále si myslím, že marginalizované rómske komunity sú najviac oppressed skupiny na Slovensku. Ja si myslím, že štát absolútne používa nejaký štátny útlak na tieto osoby práve tým, že ich deprimuje od vzdelávania a prístupu k infraštruktúre. To budem vždycky tvrdiť. Čo sa týka čisto tej komunikácie, mala som pocit, že to bolo o dosť silnejšie, ako keď sa stretávam, ja neviem, prídeme na obyčajnú základnú školu na západe Slovenska. Jenom jsem chtěla říct, že právě mám pocit, že když lidi, co menstruují a děti jsou právě více v těch komunitách, tak potom vlastně se o tom víc jako baví, ale jakmile se člověk dostane právě do toho jako, jdeme tomu, nevím, jestli západního nebo městského způsobu života, tak jsme všichni od sebe neuvěřitelně oddělení a jako žijeme vlastně jako jsem tak nějak jednotlivě a potom vlastně opravdu, jako když já jsem jako moje matka byla většinu času mě vychovávala samoživitelka a právě já jsem s ní nemohla taky o takových věcech bavit, protože ona byla neustále v práci a když nějak tak nastalo, tak něco mi nějak mohla předat, ale ona sama měla nějaký jako stigmata vůči tomu a potom jako přesně hledat to mezi spolužáky, který přesně na té základce, jako když jakmile ta dívka dostane nebo kdokoliv do menstru dostane tu menstruaci, tak potom najednou jakoby se odděloval od těch dětí, protože vlastně ty děti, které jako nemenstruují, tak vlastně furt ještě si zachovávají to dětství, ale jakmile to člověk nějak tak přesahuje, tak najednou jako kdyby ztrácel jako něco, co vlastně znal a najednou už to není ani dítě, ani jako dospělý a jako kdo vlastně ten člověk je a že k tomu s tím přichází, že i ta fyzická jako nějaká změna, jako nějaká šílená bolest, to, že to není pravidelné, to jakoby, že najednou člověk fakt se stává jako úplně něčím a někým jiným a je to jako velmi děsivé. No. A právě když nějaká ta komunita těch třeba žen, který právě jakoby se starají o ty děti a můžu jim tady to přidat a jich tam víc, tak najednou je to víc jako i normalizované. Ja som zisťovala v svojom výskume, že vlastne aj kto je tá osoba, od ktorej by mali informácie a veľa z nich spomenulo sestra, babka, teta, že tam boli veľmi boli to samozrejme nejakým spôsobom ženské štruktúry, ale boli to veľmi silné štruktúry, že napríklad ja som nebola v situácii, že by som išla za tetou hovoriť o svojej menštruácii. A to sa mne veľmi páčilo, že ako keby tam mala som pocit, že bolo aspoň u tých mojich respondentiek o dosť vyššie chápanie toho, že to dieťa nastane obrovská telesná zmena, ale aj nejakým spôsobom psychická zmena a že tam nie je to úplne to očakávanie, že to dieťa si to má vyriešiť samo. A vlastne keď sa rozprávame o deťoch na základných školách po celom Slovensku, nemusia byť úplne že z vylúčených lokalít, tak vlastne snažíme sa zariadiť tú situáciu, aby to dieťa malo aspoň tú jednu osobu, za ktorou môže ísť. A ideálne by to mal byť buď rodič, alebo učiteľ, učiteľka. Snažíme sa prejsť tomu, aby to nebol napríklad internet, aby to presne neboli aj tie reklamy, pretože chcem sa vrátiť naspäť aj k tej téme. To je niečo, za čo tiež nie som úplne na Slovensku ja obľúbená, keď spomeniem menštruačný kapitalizmus, ale vlastne to je tiež niečo, čo vytvorilo nám nejakú ideu, že ako to naše prežívanie menštruácie má fungovať. A je to veľmi zaujímavé s tou vôňou. V podstate vôňa bola pridaná do vložiek tým, aby sa predával ten daný produkt s tou vôňou viacej.
tým pádom ako keby sa rozhodli pár firiem, ktoré v 70. rokoch ako keby v Európe vo veľkom a vlastne stále firmy, od ktorých bežne ľudia kupujú produkty, sa rozhodli, že dajú ten pocit toho, že toto smrdí. My čo vieme z výskumu, ale vieme, čo historičky sa vlastne pozerajú celkovo na prežívanie menštruácie, tam tá idea toho napríklad nejakého zápachu nebola vždy taká silná, ako bola napríklad u nás v 90. rokoch 2000. Že to je naozaj niečo, čo nám bolo podsunuté, že toto je to odporné. Takisto ako to šuchotanie tej vložky. Tá vložka veľmi dobre vieme už dneska, že sa dá vyrobiť aj tak, aby nešuchotala. A že vlastne tie možnosti sú. Neviem, či môžem hovoriť značku produktov, ale veľmi zaujímavé sú jedny intimky od asi najznámejšej značky vložiek, čo si viete asi predstaviť. A ja napríklad som presvedčená, že tá intimka po 2 hodinách na tele, ona začne zapáchať sama od seba len tak. Že to je normálne, že náschval tam podľa mňa dané, že som presvedčená, že nie je, teraz neviem ako špirátorka, ale že nie je možné, že vlastne by sa to nedalo vytvoriť tak, aby, a to hovorím, že bez menštruácie, že normálne, že tá intimka proste zapacha. A pritom je kvetinková krásna, keď ju vybalím. Ta vůně vlastně, ono to je jako horší pro to tělo, protože jak to tam přidáváš, tak je to vlastně neuvěřitelný alergen. Hodně z těch parfémů jako způsobil třeba i rakovinu a tak. A fakt to není dobrý v těch oblastech a vlastně, když se to myslím nějak i měřilo, tak že vlastně ty vonavý produkty, tak vlastně jako potom ta žena nebo ten člověk, co prostě to nosí, tak potom vlastně zapáchá rychleji, protože jenom to aktivace toho parfému, tak vlastně to naše tělo s tím jakoby bojuje, protože to je jako vlastně fakt jako alergen a potom se to snaží nějakým sem přebít. Presne tak. A chce, aby si ich používala viacej a aby si ich viacej minula. A ja si myslím, že toto je dôležité aj spomenúť, ten kontext toho kapitalizmu skrz tú menštruačnú chudobu. Menštruačná chudoba je teda stav, keď si tá menštruujúca osoba nemôže z nejakého dôvodu, či už finančného, alebo sociálneho, alebo proste geografického, nemôže zabezpečiť prístup k menštruačným potrebám do takej miery, aby sa cítili komfortne a bezpečne počas tej menštruácie. Častokrát sa práve o tom hovorí iba v kontexte, ja neviem, vylúčených lokalí alebo fakty ako chudoby. Väčšinou tá nemenštruujúca časť populácie si neuvedomuje, že tá chudoba znamená, že si nemôžem napríklad dovoliť kúpiť iné potreby než tampony a vložky, ktoré kúpim za 20 korún, ale že napríklad potrebujem kališok, pretože mám silnú menštruáciu. Musím si kupovať menštruačné nohavičky na noc, pretože mám, nepravidelnú menštruáciu. To veľmi úzko súvisí s tým, že jednak v Českej republike stále aj napriek pretrvávajúcim snahám je jedna z najvyšších daní na tieto potreby v rámci Európskej únie 21%. Zatiaľ, čo cena DPH čapovaného piva v reštauračných zariadeniach je 10%. A tu vidíme vlastne ako keby tú diskrimináciu aj v rámci toho, že tá vôľa zmeniť, alebo tá vôľa zamyslieť sa nad tým, tam ako keby nie je. A že je to obrovský, samozrejme, že je to strašne úzko prepojené s tým kapitalizmom v zmysle, že sú to produkty, ktoré sa nám ako keby snažia predať nejakú ideu, ako má vyzerať tá menštruujúca žena, respektíve, že má vyzerať úplne rovnako a je jedno, že mám, silnú menštruáciu, mám nejaké iné doprovodné nežiaduce efekty tej menštruácie alebo ovulácie, alebo v akejkoľvek fáze cyklu sa tá menštruujúca osoba nachádza na moje zdravie alebo na moju výkonnosť. Práve toto je jeden z tých zásadných problémov, ktoré si keby tá časť populácie, ktorá nemenštruuje, neuvedomuje. A práve ako sme sa rozprávali o tých voňavých vložkách, o tamponov, o tých možnostiach, ktoré teraz máme, ktorý nám ten kapitalizmus ako tu podstrkuje, tak ja si pamätám na výrok Markety Pekárovej, ktorá povedala, že ju irituje vyslovene téma menštruačnej chudoby a tá idea toho, že nám niekto podsúva, aby tie vložky boli na základných a stredných školách alebo tie menštruačné potreby, aby boli na základných a stredných školách povinne, aspoň teda v jednej tej toalete dostupné. A vravela, že tam ide o to vytvoriť teda nejaké podmienky, aby si na to tí ľudia mohli zarobiť. Čo im príde úplne absolútne iritujúce. Je skvelé, že sa môžeme takto iritovať navzájom, ale už len tá idea toho, že ja z pozície nejakej vzdelanej, bielej ženy si neuvedomujem, že menštruujú práve aj deti, tak to mi príde nejakým spôsobom úplne zvrátené. Tá myšlienka toho, taký návrat k feudalizmu, že tak tie deti, tie 8, 9, ale aj 14-ročné deti pôjdu si zarobiť na brigádu
na vložky alebo na kalíšky. Skrz práve ako keby to pušovanie tých výrobkov, že neviem, či ste zaznamenali, ale práve akože teraz je také nepreberné množstvo rôznych takých, ja neviem, gelov, dokonca deodorantov na intimné partie, aby práve ako ste voňali všade, či už menštruujete, ovulujete a čokoľvek, že ako keby tu na tie chápadlá toho kapitalizmu sú vlastne akože veľmi, veľmi dobre podchytené v tom, akým spôsobom predať tieto veci tým menštrujúcim osobám, ale zároveň nesnažiť sa to nejakým spôsobom zlepšovať alebo nesnažiť sa nejakým spôsobom ich robiť dostupnejšie. Nereflektovať to, že pre niekoho to môže byť tie náklady mesačné, ja neviem, 200, ale u niekoho to môže byť, ja neviem, 2000 korún práve kvôli tomu, že musia mať nejakú hormonálnu terapiu na zmiernenie tých príznakov. Častokrát sú to nejaké termofóry, nejaké náplasti proti bolesti, veľké množstvo analgetik, ktoré pomáhajú tým, že nám zvládať tieto veci. A nehovorím o tom, že koľko spodného prádla musí žena za svoj život vyhodiť práve v prípade, že sa stane takáto nehoda. Toto veľmi pekne naväzuje vlastne to, čo som spomenula predtým, že prečo my definujeme menštruačné vylúčenie versus menštruačná chudoba. My sme sa inšpirovali poľskou priateľskou našou organizáciou Ružová skrinečka, ktorí vlastne začali definovať ako keby tento rámec menštruačného vylúčenia. Poprvé pretože keď povieme chudoba, áno, je to stigmatizované. My sme na Slovensku počuli veľakrát, že bytová chudoba, menštruačná chudoba, to sú vymyslené chudoby a väčšinou to ide od nejakého kapitalistu, absolútneho kapitalistu. Ako keby snažíme sa ukázať presne to, čo si zhrnula, oddeliť to od toho jednotlivca a vlastne ukázať na ten systém. Že ten systém sa rozhodol, že bude robiť takéto rozhodnutia. Ako si spomenula to s tým pivom. Prečo pivo má DPH 10%, prečo vložky 21, na Slovensku teda 23 v tomto momente, ako hovoríme od tohto roka. Sme z toho fakt, že veľmi všetci nadšení. Teda my v dôstojnej menštruácii nakúpime vložky z Čiech, lebo aj tie 2% tam veľa spravia. Preto si ja myslím, že téma menštruácie je tak podstatná pre spoločnosť, aj napriek tomu, že si ľudia povedia, že tak to je jedna z ďalších vecí, o ktorých ideme teraz rozprávať, blablabla, zase feministky si niečo vymysleli. Ale podľa mňa je to veľmi zaujímavé, pretože ak zoberieme, že 50-52% populácie v nejakom bode bude menštruovať alebo menštruovalo, bez ohľadu na to, ako sa identifikujú. Aká je vlastne možnosť rôznych nejakých tých vylúčení, v ktorých sa oni ocitnú. Vlastne keď ideme od dola nahor, tak naozaj, áno, máme tu rôzne typy proste chudoby, ale oni navzájom sú poprepájané. To všetko proste to nežije izolovane. To znamená, že to je celkové prežívanie tej osoby. Takže my, aby sme sa dostali, a vlastne preto aj tá naša práca s tými marginalizovanými rómskymi komunitami, aby som sa dostala k tomu, že každá jedna rómska osoba, ktorá menštruuje, bude mať prístup k menštruačným potrebám. Ja sa potrebujem dostať k tomu, prečo máme na Slovensku také veľký počet lokalít, ktoré nemajú ten prístup k tej čistejúcej vode. Prečo ľudia žijú v takej chudobe, v akej žijú? Prečo vlastne Slovensko od 93. nedokázalo spraviť žiadne kroky, ktoré sa venujú desegregácii aktívne? V tomto momente teraz Slovensko má aj žalobu na sebe za to, že teda my máme segregované školy. A v tomto akože si my držíme veľmi ako európsky, my sme úplne že jednotka. Toto sú témy, o ktorých nikto nechce hovoriť, pretože my vieme, že ten systém, v ktorom fungujeme, funguje len preto, pretože je veľká skupina ľudí, ktorí nejakým spôsobom sú vykoristovaní, ktorí proste žijú pod nejakým nátlakom a ktorí nemajú prístup k základným ľudským právam. Tým pádom už sme sa od menštruácie dostali do o dosť hlbších tém, ktoré nikto nie je pripravený mať tieto konverzácie. A vlastne preto, keď som na začiatku aj spomenula aj ako keby tie konzervatívnejšie osoby, ktoré začnú romantizovať tú ideu, že áno, ja som tiež niekedy nemala vložku, je to fajn, moje kamošky chcú, sme všetci mali vložky, tak vlastne to sú presne podľa mňa tie dvere, kde treba tlačiť možno zo slovenského pohľadu nejaké také tie radikálnejšie prístupy. Ale v podstate my vždycky pri tom skončíme. My vždycky skončíme pri tom patriarcháte, vždycky skončíme pri tom kapitalizme, ale vždycky skončíme aj pri tom, že Slovensko je rasistická krajina a praktizuje aktívnu segregáciu a diskrimináciu veľkej skupiny osôb. Z európskeho vlastne pohľadu, keď sa pozrieme na krajiny, ktoré majú najvyššie percento v populácii rómskych komunít. Slovensko je jedno z troch, ktoré má najviac. V Čechách je to trošku menej. Viem, že aj tu tá situácia je trošku iná, čo sa týka úplne vylúčených komunít. Neznamenalo, že to teda akože vymizlo. Že ja sa veľmi teším, že sa organizácii Sola pomáha
podarilo pretlačiť tú zmenu vyhlášky, urobili neskutočný krok. Veľmi sme tomu aj sa tomu inšpirujeme, pretože to je niečo, čo na Slovensku v podstate by sa ani, že ja vlastne si nemyslím, že sa to stane niekedy, aj napriek tomu, že niektoré samosprávne kraje to spúšťajú samé o sebe, ale ako keby na celoštátnej úrovni je to takmer nemožné. Ale vlastne to som tým chcela povedať. My vlastne skončíme pri tom nejakom, prejdeme cez to individuálne prežívanie a nejaké tie naše limity a obmedzenia, ktoré sme my mali v tej našej menštruácii aj z pohľadu toho privilegia, v ktorom predpokladám teda my tu nejakým spôsobom sme. Hovorím to na základe toho, že teda tu takto dokážeme sedieť spolu v pondelok ráno. Ale vlastne dostaneme sa veľmi rýchlo na to, že ten systém nie je funkčný a je vlastne nefunkčný pre viacej osôb, ako je funkčný pre tých pár ľudí. No. Doteraz mám pocit, že sme sa hlavne rozprávali o menštruácii ako o niečom, čo môže spôsobovať nejaký diskomfort alebo čo môže byť zdrojom bolesti, zdrojom nejakého sociálneho vylúčenia. Ale práve chcela by som sa zamyslieť alebo uvažovať nad tým, akým spôsobom môžeme o menštruácii hovoriť ako o niečom zaujímavom, ako o niečom, čo je úplne prirodzené, ale zároveň je to niečo, čo fascinovalo vlastne celé generácie nielen žien, ale aj civilizácií. A práve zaujíma ma, akým spôsobom by sme mohli zmeniť nejaké väčšinové nahliadanie na menštruáciu. A akým spôsobom by sme vlastne mohli tieto negatívne konotácie, ktoré s menzesom máme, eliminovať alebo práve ako zmeniť ten narratív ako niečo, čo je prirodzené a niečo, čo je hodné, podobne ako umenie, hodné záujmu, hodné nejakej prezentácie. A to je možno aj otázka, Zlata, na teba, akým spôsobom vlastne to ty vnímaš, alebo akým spôsobom si sa dostala k tej práci s krvou, ako s nejakým médium, alebo ako s nejakým materiálom, alebo ako s nejakou témou, ktorá do určitej miery aj dosť vlastne bojuje, či už vedome alebo nevedome, s nejakou stigmatizáciou tejto témy. Tak práve chcela by som dať priestor, aby si mohla nejak priblížiť nášmu posluchačstvu, akým spôsobom o tom uvažuješ, alebo akým spôsobom si sa k tomu dostala, alebo čím je to pre teba nejakým spôsobom zaujímavá téma. Já jsem taky k tady tomu nějak došla jako skrze tu jako vlastní uměleckou praxi a to, že jsem se s tím začala vlastně jako trošku hrát a jako brát to trošku jako takovou fakt jako hru a přesně dělat to, že mám jako mrazák plný menstruační krve a pak si někde vytáhnu a maluju s ní, ale myslím si, že právě to, že se to jako dostává i právě v nějakém jako hravým způsobem, který není přesně jako o tom, že člověk musí myslet teda na tu chudobu, nebo na to jako těla tolik, ale že se to přemění do něčeho jakoby milýho a hezkýho, ale je to jakoby přítomno bez jakýhokoliv nějakého jako pohledu na to, že to je teda ta jako buď genderovaná nebo negenderovaná tělesná, netělesná věc, ale je to prostě materiál, který to tělo produkuje, je tady a můžeme ho nějak jako využít, nebo nějak s ním jako pracovat, něco s ním dělat. A někdy možná to, že se jako opustit to, jakože to je teda z toho těla, tak jako myslím si, že to je nějaký malinký první krok, protože mi to samotný jako hodně cvaklo, hodně se mi to jako proměnilo, když vlastně furt ty práce se jako sami o sobě jako i tematicky jako věnujou tomu tělu, tak používat právě něco, co z něj jako vychází k tomu, aby ho jakoby podpořila, tak je něčím jako, mi přijde úplně jako hrozně jako přirozená věc. No a taky, co si myslím, co je jako další, tak vlastně ten materiál je strašně jako hodnotný. Třeba například tak menstruační krev. V minulosti se to použilo třeba jako i ke hnojení, dá se to prostě dělat jako pleťové masky, dokonce jsem viděla i výzkumy, že vlastně doteďka se kmenové buňky většinou dostávají právě skrze jako odebírání krve, tak a je to něco, co vlastně se používá pro jako vědecký a lékařský výzkum pro jako standardně, ale vlastně nikoho nenapadlo používat menstruační krev na to a právě jako nějaká skupina vědkyň začala jakoby s tím jako tak koketovat, že teda proč jakoby tady máme lidi, kteří jakoby prostě mají kmenový buňky, který se zbavují každý měsíc, tak proč nepoužíváme, ale vlastně i takovýhle jako i dejme tomu jako odborných komunitách, kteří vyloženě pracují tak jako blízko s tím tělem, tak je to pro ně jako něco jako co jako úplně nemyslitelného, že to vlastně, jakože ta menstruace se týká jako více jak 50% populace, tak vlastně i tak to jako natolik přehlížíme, jako kdyby to vlastně nebylo a to mi přijde to jako to zvláštní. Takže jenom to, abychom si vědomili, že to tady je, že to není jenom něco, co jako musí být hrozný, ale může to být něco i pozitivního, tak může být i nějaký jako jeden z těch prvních kroků, no. Že možná je taky někdy i
teďka jako tak přemýšlím nahlas, ale možná to, že vlastně se vždycky bavíme o těch problémech s tím, tak potom vlastně i pro jako právě i ty děti a tak najednou začnou menstruovat, tak je to vlastně jako velká tragédie. A já si myslím, že možná jako kdyby se to vlastně trošičku tak jako objevovalo všude a jemně a nejenom s tím, že to musí být jako něco hrozného, tak by to mohlo pomoct jakoby zlepšit ten pohled na to a zároveň si pak věnovat i těm jako tragickým částem toho. Čo si myslíte, že by mohlo zmeniť vlastne väčšinové nahliadanie spoločnosti na menštruáciu a na stigmu, ktorá práve s ňou úzko súvisí? Aké stratégie si myslíte, že by boli vhodné, alebo čo by vlastne mohlo pomôcť k postupnej destigmatizácii tejto témy alebo k nejakému poučeniu tej širšej verejnosti k tomu, aby sa na tento jav nenahliadalo čisto skrz nejaké znechutenie alebo nejaký objekt. To podľa mňa to vzdelávanie je úplne že základný bod. V momente, ako budem hovoriť o národe, ako národ nemá prístup ku všetkým informáciám a nie je vzdelávaný, tak je o dosť jednoduchšie ho nejakým spôsobom kontrolovať, ale úplne jednoducho my vieme, že keď osoba proste nemá tie informácie, nemá ich odovzdané z nejakého dôveryhodného zdroja, nie sú to vedecky podložené informácie, tak to môže narobiť naozaj veľa problémov. A ako som spomínala predtým, my vieme, že tá vzťahová sexuálna výchova, vrátane teda aj tých informácií o menštruácii, chráni pred zneužívaním, pred násilím, pred šikanou, že to naozaj má obrovský vplyv na celú spoločnosť. V podstate byť schopný pomenovať, čo sa deje s mojím telom, ak niečo sa deje, že aj pri tej menštruácii, ako vlastne pochopiť, že je to príliš zlé. Ja som 13 rokov vlastne v procese diagnostiky endometriózy a to nielen na Slovensku, v Holandsku. Vlastne uchopiť, že OK, tak ja som vždycky vedela, že to je proste bolesť príliš, lebo sme sa doma tam rozprávali, ale v podstate ja si to neviem zmerať. Bolesť sa nedá zmerať, my si vlastne nevieme úplne porovnať. A toto je veľmi dôležité. Ale aj vlastne v rámci tej vzťahovej sexuálnej výchovy, keď sa niekto dotýka proste dieťaťa, aby dieťa vedelo povedať, že toto proste, tuto je tá hranica, toto by nemali robiť, takto by sa nás nemali dotýkať. To sú naozaj veľmi, veľmi podstatné veci pre celú spoločnosť. Ja si myslím, že presne, že tá komunikácia o tom začať presne to, ako tu dneska sedíme a sa to rozprávame, ja si myslím, že je veľký krok. Pre mňa, čo tam vyskakuje a možno to aj napája ten nejaký eco-movement a možno aj nejaký ten náraz feminizmu aj v tých možno konzervatívnejších, alebo ja by som nazvala to aj celkom neoliberálny feminizmus, dokáže podľa mňa narobiť veľa škody. Tam dôležitým krokom podľa mňa na prežitie pre celú spoločnosť je to, že si začneme uvedomovať, že nie sme tu len my ako stredobod vesmíru a že toto je môj problém, ale v podstate ako keby nejaké citlivovanie sa voči prežívaniu iných osôb. Podľa mňa je dôležité si uvedomiť, že nikdy nevieme všetko a nevieme všetko o prežívaní iných osôb a ono vlastne to nám otvorí ako keby platformu sa rozprávať s inými osobami. Tak ako ja nemôžem vedieť, ako trans muž prežíva menštruáciu, to neznamená, že ale ja teraz, že som expertka na to všetko, že podľa mňa je dôležité, aby sa vlastne v tých kruhoch začali objavovať aj osoby, preto ma mrzí, že to dneska vlastne nemám jedno členstvo, ktoré by mohlo aj o tom rozprávať, že vlastne sa musia objavovať osoby, všetky osoby, ktorých sa toto týka. Ono je to samozrejme vždycky aj vo výskume, je to také ako, že môže to byť cesta, ktorá je trošku nebezpečná, že vlastne dávať vždycky hlas všade, lebo nechceme my ako keby tiež romantizovať ideu toho, že niekto nejakým spôsobom marginalizovaný, ale podľa mňa otvárať sa všetkým skupinám, ktoré môžu prežívať akýkoľvek problém alebo akúkoľvek situáciu, lebo nechcem povedať, že menštruácia je problém, nemusí to byť problém, ale akoby citlivovať sa v tej našej komunite. A môže to fakt začať úplne bežnými kruhmi, kde človek by čakal, že sa budú o tej menštruácii rozprávať, nerozprávajú sa o tom, ale zároveň si aj zvedomovať, ako som spomenula, s tými rómskymi komunitami, že to je vlastne možno podstatná vec, ktorú som chcela povedať. Z našej práce my vieme, a hovorím to v každom jednom podcaste, všade to rozprávam, všetky komunitné centrá, všetci vždy, s kým ja prídem ako profesionálmi, ktorí pracujú s marginalizovanými komunitami, hociakej forme marginalizovanými, veľmi vedia, čo sa deje, ako to vyzerá. Možno nemajú na to všetky teoretické definície, ako mám ja, ale v podstate prežívanie nejakého menštruačného vylúčenia, to je existujúca vec, o ktorej sa vie. Každá jedna pracovníčka, pracovník, pani upratovačka, pán školník aj možno na škole vedia o týchto veciach. Že naozaj, že nám sa minimálne stáva, že by ľudia nevedeli. Že my naozaj prídeme na ten záchod a objaví sa tam tá pani upratovačka, tá je, že no ja proste ten kôž, ja ho vynášam každý deň. Ja proste vidím, čo v ňom je.
A ja vidím tam tú vatu, ja tam vidím tie handry, ja tam vidím tie kusy novín. Že to nie je niečo, že ja teraz potrebujem prísť a povedať, že viete, existuje takáto vec a preto si vyštudoval menštruačnú skrinku, že vôbec nie. A toto je, si myslím, že je dôležité vlastne o tom rozprávať a ako keby otvárať tieto naše kruhy, otvárať tieto... tá osveta sa vlastne deje cez nás všetkých. Znova tu zaznelo niekoľko dôležitých myšlienok a jednak je to teda tá stále prítomná demonizácia menštruácie a že ju máme zažitú ako niečo negatívne a bolestivé a niečo, čo nám prináša primárny diskomfort versus to, že je to niečo, vďaka čomu vlastne existuje život na tejto planete v takom rozsahu, v akom existuje. A že je to práca, pretože ten organizmus, na rozdiel napríklad toho mužského, vykonáva prácu, respektíve sústavnú periodickú prípravu na to počatie, otehotnenie a donosenie toho dieťaťa. Plus samozrejme ďalšie s tým súvisiace javy. Tie ďalšie roky, tie výchovy toho dieťaťa. A mali by sme už konečne byť schopní otvorene povedať, že menštruácia je reprodukčná práca. A je to neviditeľná práca, ktorá je náročná jednak energeticky, finančne, ale aj kultúrne. A tento fakt je v našom systéme úplne prehliadaný a marginalizovaný. A ten pojem reprodukčnej práce sa pritom už objavuje už u Marxa a Engelsa. A samozrejme, že tí reprodukčnú prácu ešte nedefinujú takto radikálne, teda nespomína sa tam menovite menštruácia, ale spomína sa tam osoba, u ktorej tá reprodukčná práca vykonáva aktivity. To menštruujúce telo je teda telo, ktoré na tento svet privádza život. Je to niečo, čo sa sústavne prehliada a kde sú vlastne minimálne tolerancie skrz spoločnosť alebo skrz štát. A ten menzes a s ním súvisiaci diskomfort je podmienkou pre počatie. A trvá, dajme tomu, 30 rokov celý ten cyklus a existujú samozrejme nejaké typy finančnej kompenzácie, respektíve finančnej podpory, ale je to iba podpora nejakej rodičovskej alebo materskej, ale vlastne tie štruktúry sú pripravené len pre tie tela, ktoré porodia, ale nie sú pripravené pre tie tela, ktoré menštruujú 30 rokov, alebo sú práve tehotné, ale nakoniec neporodia z rôznych dôvodov. A toto mi príde ako nejaký obrovský problém, ktorý tu stále pretrváva, že zo všetkých strán počujeme, ako populácia vymiera, ako mladé ženy nechcú byť matkami, ako sú kariéristky, ktoré odkladajú materstvo až do vyššieho veku, čo znamená, že buď si pre ten systém príliš mladá a kritizovaná, ak chceš zakladať rodinu alebo mať dieťa napríklad v 18-20 rokoch, alebo je na to potom príliš neskoro a ak má žena napríklad 30+, tak už je to tá kariéristka alebo sebecká žena, ktorá myslí na iné veci, než na to materstvo, ktoré má byť teda jej poslaním. A to ženské telo je vlastne vždy nejako implicitne vnímané ako nejaký nástroj, čiže mocenský, alebo politický, alebo socioekonomický, že vidíme to aj v súčasnej politike USA, kde vo veľa štátoch umelé prerušenie tehotenstva je jednak nezákonné, ale jednak aj kriminalizované. A podobne na tom aj Poľsko. Takže to ženské telo, ten štát začína zaujímať až od momentu, keď je to nástroj. Naozaj nástroj na donosenie toho dieťaťa. A práve ten americký senátor dokonca to ženské telo pomenoval alebo nechtiac nazval ako host body. A na tom aj vidíme, že tá dystopia, ktorá kedysi bola iba v nejakej literárnej fikcii u Margaret Atwood, je momentálne v niektorých štátoch pre niektoré osoby naozaj živá prítomnosť. A ja by som chcela poukázať aj na to, že tá reprodukčná práca je proste niečo, o čom sa nehovorí dostatočne, alebo ak sa o tom hovorí, tak je to znovu kategorizované a demonizované ako nejaké myslenie radikálnej marxistickej filozofie a nie ako niečo, čomu by sme sa naozaj mohli venovať a čo by mohlo byť podchytené tým systémom a umožniť ženám, ktoré naozaj seriózne napríklad uvažujú o tom materstva z nejakých dôvodov, ho musia odkladať alebo sú tam iné problémy, že vlastne aby ten systém naozaj myslel na tú prípravu, že tá menštruácia je naozaj ako, či už chceme alebo nechceme, je to tá príprava na to tehotenstvo alebo potenciálne aj na to materstvo. V podstate, keď sa pozrieme na, lebo menštruácia nie je len to vlastne, že tá tekutina z nás akože vychádza nejakých tých, ja neviem, 3 až 7 dní, čo je akože taký všeobecný priemer. Tento systém nie je nastavený na ten cyklus, v ktorom my žijeme a tie potreby, ktoré máme. A ono vlastne, preto som ja sa aj chcela dotknúť tých ekokruhov, pretože tam celkovo nejaká taká tá, ako by sa to nazývalo, kedysi alternatívne myslenie môže ísť až do nebezpečenstva romantizácie v podstate ako keby tohto cyklu, ale zase jedno musí
musím ja dať ezokruhom, a to je to, že áno, v podstate to telo potrebuje v inej fáze niečo iné. A pre niekoho ten cyklus je kratší, pre niekoho je dlhší, ale ja som každý týždeň iná osoba a mám iné potreby. Aj dokážem iné dať ja tomu systému a ako keby tá idea, že my máme stále šlapať na tých akože 24-hodinový cyklus, na tie hodinky, ktorý vlastne bol nastavený pre mužský svet, to nie je pravda. Proste tam fakt akože fest je jeden týždeň, kedy ja nedokážem sedieť tak, ako sedím tu teraz. Keď už hovoríme aj o tej solidarite, ja si myslím, že je dobre vlastne vytvárať aj tieto, hovoriť o tomto, pretože jedna vec je, keď ja z privilegovanej pozície si dokážem ten týždeň zobrať proste off alebo pracovať z domu, ale v reále sú proste osoby, ktoré majú 3-4 joby, menštruujú, nikto sa ich nepýta a že vlastne ako keby toto je tiež, tam sa veľmi rýchlo dostávame opäť na ten vlastne problém systému, ako som na začiatku povedala. A je to takmer vlastne, ani než záhadné, my veľmi dobre vieme tuto v tomto kruhu, ako sa to stalo, ale ako hovorí, že vlastne tam je tá glorifikácia toho, teda z pohľadu iných ľudí, keď to tak nazvú ženského tela, toho tela, ktoré dokáže reprodukovať alebo vytvárať proste ďalší život, dajme tomu, má ten potenciál, zároveň je akože celá tá vlastne schopnosť, prečo dokážeme robiť, je dosť ignorovaná ako keby v tom procese. Že vlastne tam je naozaj len ten pík, že OK, že ja teraz budem reprodukovať a teraz ja prinesiem proste ďalších pracovníkov do tohto systému na svet. Jo, já jsem chtěla jenom říct, že vlastně, no, že to, jak se vlastně v tom kapitalismu jako stala ta menstruace jako vlastně něco jako nechtěného, že pak vlastně ten pracovník, tak najednou jako pracovnice, tak najednou nemůže tak moc být produktivní, ale to se pak taky stalo taky, že i hodně hormonálních antikoncepcí to tělo jakoby udělají to, aby vlastně tu menstruaci úplně vynechalo, takže jako znám taky ženy, které vlastně jsou cis ženy, možná někdy budou mít děti, možná ne, ale vlastně nemonstrujou. A najednou se jako tady toho jakoby zbaví. A pak jsou taky lidi, kteří prostě mají třeba tu menstruaci velmi těžkou a chtějí se třeba rozhodnout, protože třeba pro nějakou sterilizaci. A co je jakoby, v čem se potom jakoby setkávají, to jsem se jako bavila prostě s kamarátkama, že nikdo nechce sterilizovat třeba 27letou prostě mladou ženu, která jako může mít ty děti, která prostě trpí, to už je prostě na pokraji skoro sebevraždy prostě kvůli těm bolestem a to mi přijde jako hrozný, že vlastně my chceme mít ty produktivní osoby, který prostě, že ta menstruace není vidět, nikdo o tom neví, prostě furt jsme jako na těch jako 150% prostě jedem, ale jakmile někdo řekne, aha, ale já takhle nemůžu fungovat, takhle nemůžu žít, tak vlastně a ten potenciál toho, že to tělo může právě hostovat jako nějakou další osobu, když to třeba vůbec člověk na to nemá peníze, nemá na to zázemí, tak to nikoho nezajímá. To je taká možno taká ľudská hlúposť, že my vlastne strašne potrebujeme generalizovať, aby dokázali sme vytvoriť niečo funkčné. Pritom my vieme, že nikdy sme nemali ako fungovať v takomto nejakom globálnom, či je to informatizácia alebo nejaké chápanie celého sveta, že vlastne mali sme byť nejakej malej komunite a mali sme navzájom naplňať potreby tej komunity spoločne a to vlastne nerobíme. A presne ako spomínal, že či je to nejaký ten mestský život alebo či je to vlastne ten západné chápanie toho sveta, ktoré sa snaží akože presvedčiť na všetky, že teda dominantné chápanie sveta. Mne ešte napadá, že tie výskumy, čo sa týkajú, ja neviem, endometriózy, PCOS a nejakých ako iných hormonálnych disbalancí, ktoré súvisia s maternicou alebo s menštruáciou in general, tak vlastne keby tie výskumy sú buď v minimálnom počte alebo veľmi podfinancované a vieme, že je obrovský disbalans medzi počtom štúdií, ktoré sa venujú mužskej impotencii a výskumu na vývoj nových medikamentov typu Viagra je proporčne úplne niekde inde, ak to porovnáme s výskumom endometriózy. A vlastne tá diskriminácia je podľa mňa ako veľmi prítomná, čo sa týka robenia tých výskumov na tom ženskom tele, na ženských gametách. Dlhodobo sa vie, že napríklad výskumy Alzheimerovej choroby, čo je teda neurodegeneratívne ochorenie, ktoré postihuje vo väčšej miere ženy než mužov, je skúmané iba na tých mužských myšiach. A je to práve kvôli tomu, že je ťažšie tú ženskú myšiu populáciu nejakým spôsobom skúmať práve skrz ten cyklus, alebo práve skrz ako keby tu na tieto dôsledky. Čo samozrejme ale znamená, že tam nachádza k nejakému obrovskému posunu o tom, že akým spôsobom my môžeme študovať chorobu, ktorá primárne poskytuje jedno pohlavie, ale robíme výskumy na pohlaví, ktorej ako keby v tej minorite. A v momente, keď práve ako keby premýšľame nad nejakými, dajme tomu, extrémnymi prípadmi, ako sú napríklad akože tie ťažké bolesti, ktoré znamenajú, že tá žena naozaj uvažuje o dobrovoľnej sterilizácii, tak sa často stretáva práve s tým, že jej nejaký lekár povie, že no ale
toto vám nebude umožnené, pretože ste mladá, pretože ste plodná. A ja sama mám skúsenosť, že som práve riešila nejaké serióznejšie gynekologické problémy. Zvažovala som práve nejaké rôzne druhy zákrokov a väčšinová zhoda v nejakých lekárskych komorách je, že ak je to žena v reproduktívnom veku, tak postupujeme k konzervatívnej liečbe, sledujeme. A napriek tomu, že väčšina vlastne ako keby tých prípadov jasne vedie k zhoršovaniu sa toho stavu a môže prerásť do nejakého typu, dajme tomu, rakovinovej aktivity, tak sa bude primárne ten vývoj toho problému sledovať. Čo mi príde vlastne úplne desivé, že viem, že mám nejaký zdravotný problém, ale vlastne musím čakať, kým vyeskaluje za nejaký point of no return, keď teda sa tu ako medicínska komora zhodne, že áno, pristúpime k zákroku, ktorý ani nie je, že by to telo sterilizoval, ale by práve nejakým spôsobom zvýšil šance nejakých komplikácií v tehotenstve. Ale vlastne nikto sa tej ženy nepýta, či tie deti zvažuje, či ich chce, alebo či teda preferuje ísť touto radikálnejšou cestou za cenu nejakého zvýšeného rizika, ja neviem, predčasného pôrodu alebo nejakých ako komplikácií v tom tehotenstve, ale vlastne ako keby, že to ženské telo je brané, že je to teda nejaký nástroj, ktorý tak trochu patrí tej spoločnosti, pretože teda ako môže priviesť na svet toho daňového poplatníka to ďalšie pracujúce telo. Čo ma vlastne ako dosť ako vystrašilo ako ženu, že vlastne ako keby do akej miery ja mám právo rozhodovať o vlastnom tele, o vlastnom zdraví, možno potenciálne proste o vlastnom živote. A práve ako keby čoraz viac sa objavujú hlasy, že tie ženy naozaj nechcú trpieť tých, ja neviem, 40 rokov alebo 30 rokov, počas ktorých menštruujú, ale že chcú sami pre seba ten lepší život bez tej bolesti alebo bez tých problémov a chcú pristúpiť napríklad k radikálnej hysterektómii, ale nie je im to umožnené, pretože niekto sa teda väčšinou mužská populácia rozhodla, že ale my potrebujeme tieto, alebo my chceme tieto tela udržovať proste reprodukcie schopné aj za cenu toho diskomfortu tej nositeľky, tej maternice. Další potom rovina je to právě jako třeba té sterilizace, tak jako v dnešním jako politickým jakoby prostředí, kterým se pohybujeme, tak jako pro hodně lidí jako ta sterilizace je jako neuvěřitelně, jako to, jak vlastně můžu jako přežít a nebejt jako vyloženě jako donuceni k tomu rodičovství, protože vlastně jako i ta samotný to jako těhotenství a tak pokud ještě někdo třeba to dítě opravdu nechce, tak jako může být velmi jako traumatizující a jako zničující věc a jako ta představa toho, že jako jsem já nebo kdokoliv jiný jako donucen tady to projít, tak to je vlastně něco, co jakoby vlastně ničí jakoby ty osoby a je to fakt jako neuvěřitelně jako smutný a děsivý, že vlastně k tomu jako ten přístup vlastně není. To je to další ta rovina, že ženy jsou neustále jako infantilizovaný a že vlastně oni jako neví, co vlastně budou chtít a co když jako najednou jako bude těch jako 35 a neustále rozhodne, bude potkat toho skvělého partnera a najednou bude chtít děti a najednou to nepůjde, tak jako kdyby vlastne nebyly iné možnosti. V momente, keď ľudia majú vlastne kontrolu slobodu robiť so svojím telom, čo len chcú, tak sa stávajú nástrojom, ktorý vlastne nie je podľa mňa chcený týmto systémom. A nech to akokoľvek, my sa doma stále o tom dohadujeme aj s rodičmi, nech to akokoľvek radikálne znie, tak je to proste fakt. Je to fakt, že čím menej človek dokáže rozhodovať o svojom tele, o tom, kde sa pohybuje, s kým sa pohybuje, ako vlastne vedie svoj život, tak hej, ako, že to proste ten systém toto chce. Ale preto zostávam pri tom vzdelávaní, lebo ja si myslím, že vzdelávanie dokáže otvárať mysle a vzdelávanie dáva obrovskú slobodu a dáva autonómiu telesnú. A vlastne taká akože zaujímavá vec na Slovensku, my sme mali zmenu ústavy teraz, neviem, či ste zachytili, ale teda my máme už len 2 pohlavia v ústave, čo strašne veľa mení vlastne pre intimitu a pre vzdelávanie vzťahovej sexuálnej výchovy, pretože doteraz vlastne sa nerozprávalo, že
si dievča, si chlapec, si toto, hento, ale že vlastne teraz ako keby zisťujeme, meriame, že čo dokážeme rozprávať a že do akej miery, lebo samozrejme tá zmena ústavy je samozrejme nedostatočná ako väčšina vecí na Slovensku, takže sú tam nejaké diery v systéme, ale aj toto je veľmi akože podstatné, že aby tí deti vedeli, že čokoľvek cítiš, že je to absolútne v poriadku a bolo by to krásne aj prinášať deti na svet s tým, že teda chceme všetci a vedieť, že to dieťa nemá ako keby hneď dané od začiatku, že ty budeš dievča. A ty budeš takáto. Ale že naozaj, že budeme vychovať vlastne malých, mladých ľudí, ktorí postupne sa z nich stanú osoby, ktoré majú plnú autonómiu, dokážu plne rozhodovať o sebe a vlastne byť zdraví a byť v bezpečí, pretože je to, čo si spomínala. Áno, proste nemať schopnosť ísť na interrupciu alebo na sterilizáciu je života ohrozujúce, to je zdravotná starostlivosť a to je proste fakt. Čo ma privádza k myšlienke medical gaslightingu, ktorý súvisí s menštruujúcimi telami a s ktorým sme sa asi každá z nás v nejakom momente už stretli. Napríklad prídeš na pohotovosť, niečo ťa bolí, ako odpoveď počuješ, no tak asi ovuluješ, no asi menštruuješ, máš napríklad silné bolesti v bruchu alebo v podbrúšku a počas menštruácie a lekár ti povie, no tak si zober tabletku od bolesti a vlastne ďalej nepátra po príčine. Že vlastne počúvame, že je to normálne a je to normalizované. Také verbalizované násilie súvisiace s menštruáciou. No, tá je emočne nestabilná, tá si menštruuje, tá je hysterická. A vlastne také klasické patronizing reči, ktoré iba prehlbujú tú stigmu. Ale dlhodobo vidíme a cítime, že niekto stále rozhoduje za nás. Že niekto rozhoduje o tom, koľko pohlaví je, a väčšinou sú to práve ľudia, ktorí nie sú odborníci, ktorí nie sú lekári, sexuológovia alebo sociológovia, ale sú to politici a nerozhoduje tá odborná verejnosť. A to je minimálne znepokojujúce. A vidíme, že to naozaj je vec politiky. A o to viac máš štve, keď niekto povie, neťahajme do toho politiku, nie všetko je politické, ale nie, všetko je politické. Všetko je politické. Už od toho, či si môžeš dovoliť kúpiť tampony, ktoré potrebuješ, od toho, či si môžeš dovoliť kalíšok, či si môžeš dovoliť vymeškať jeden deň v práci a zobrať si napríklad sick day. Či vôbec máš ten sick day, pretože máš menštruačné bolesti a potrebuješ byť doma. A tá široká verejnosť to má často akoby zažité, že veď to je niečo, čo sa deje, ale o čom sa nemá hovoriť napríklad pred mužmi, alebo že sú to takzvané tie ženské veci a sú dôležitejšie veci a dôležitejšie debaty, ktoré sa majú viesť a o ktorých by sme sa mali rozprávať. Ale zároveň v momente, keď sa rozprávame a informujeme o menštruácii, tak sa rozprávame práve aj o reprodukčnom zdraví a o sexuálnom zdraví. O tom, ako spolu úzko súvisia a že tie menštruujúce osoby majú možnosť otehotnieť a majú možnosť práve napríklad aj prerušiť nechcené tehotenstvo. Ale zároveň v našej spoločnosti sa síce o tom hovorí, ale nie úplne otvorene a stále to má v sebe takú tú pachuť tej hanby, že stále je tam veľmi prítomná tá hanba, že je to niečo, čo sa musí utajiť, s čím človek sa nemôže obratiť na lekára alebo na svojich najbližších, že je to vlastne tvoja chyba a tvoje zlyhanie, čo je samozrejme problematické, pretože v momente, ak chceme alebo potrebujeme prerušiť nechcené tehotenstvo, tak tie zdroje sú obmedzené a zároveň v našom prostredí je veľmi silne prítomná práve pro-life propaganda, napríklad skrz Hnutie za život, ktoré je všade prítomné, organizujú pochody a rôzne protesty a zároveň skrz taký ten fejkový, láskavý tón hovoria, že sa o teba postarajú a že existujú riešenia, ale vlastne pre nich to jediné riešenie je, že tá žena to dieťa musí donosiť, ale je to vlastne iba taký ten nátlak, ktorý sa zaujíma o život toho dieťaťa, ale nie o život tej matky. Tam vlastne nikto nerieši, kto zaplatí náklady na tú zvýšenú zdravotnú starostlivosť tej ženy, tie zvýšené výdaje. A je to 9 mesiacov naozaj veľkých zmien a tento diskurs nejakých socioekonomických dopadov nechceného tehotenstva v našej spoločnosti chýba. A či už sa to jedná o reálne náklady na tú interrupciu, alebo náklady, ktoré by súviseli, ak by tá žena s tým tehotenstvom chcela pokračovať, ak by to dieťa následne dala napríklad na adopciu.
v našej spoločnosti stále aj chýba vzdelanie o tom, čo teda s tým svojim telom môžeme urobiť a ako vlastne tú autonómiu toho svojho tela môžem chrániť. A pre veľa žien môže byť to tehotenstvo život ohrozujúci stav, ale zároveň ho môže aj posunúť do stavu existenčnej a finančnej tiesne. A vlastne tá informovanosť ohľadom napríklad skutočnej efektivity kontracepčných metód je stále pomerne nízka, že napríklad veľa žien netuší, že tabletka PO funguje iba v niektorých prípadoch, že ona zabraňuje ovulácii, takže v momente, ak žena už ovuluje, tak len do veľmi, veľmi malej miery zabraňuje tej implantácii oplodneného vajíčka. A zároveň, ak je to žena, ktorá má napríklad nadváhu, tak tá účinnosť tabletky výrazne klesá. A tieto informácie často nie sú sprostredkované nejakou dostupnou formou a myslím, že ak sa tu momentálne rozprávame ako o nejakých bielých ženách z pomerne privilegovaného prostredia, s vysokoškolským vzdelaním v niekoľkých oboroch, tak stále ja mám pocit, že aj my sme relatívne slabo informované. A keď si predstavím nejakú osobu z menšieho mesta, ktorá má napríklad 15, 16, aj 18 rokov, tak vlastne ako sa k týmto informáciám môže dostať v zrozumiteľnej forme? Keď tu napríklad existuje práve iba nejaké hnutie za život alebo AI odpoveď, ktorej by som ja osobne neverila, alebo nejaká kresťanská morálka, ktorá, že mala si sex pred svadbou, tak pôjdeš do pekla a ak nedonosíš toto dieťa a pôjdeš na interrupciu, tak tiež pôjdeš do pekla. Často sa napríklad môže jednať o osoby, ktoré mohli byť obeťou sexuálneho zneužívania a boja sa a nechcú sa napríklad pýtať u lekárov alebo poznámych. A to sú nejaké veci, ktoré mi stále v tej celospoločenskej debate chýbajú. Alebo aj nielen, že zneužívaná, lebo to je aj častokrát ako keby argument teda proti interrupciám skôr z takého, keď spomeniem teda ten nejaký neoliberálny feminizmus. Čisto len to, že proste nechceme byť tehotné, byť tehotný je absolútne úplne validná vec a to je veľmi, veľmi ťažké pochopiť. Že aj to, že vlastne človek začne menštruovať a v momente sa stávať konzumentom v nejakej forme a ako keby sú rôzne, máme proste free bleeding movement a tak ďalej, ale reálne v takejto mestskej praxi, v akej žijeme, sú to vlastne, by som povedala, veľmi náročné veci, že tlačiť nejaký free bleeding a tak ďalej. To je na tom to, že ako keby najviac biologicky nejaká funkcia, niečo, čo moje telo robí, okamžite zo mňa robí konzumenta. Na to si môže človek povedať, že aj toaletný papier a teda. Ale čo vlastne my tlačíme pri tom menštruačnom vylúčení je to, že OK, ale to, keď nemáš toaletný papier, neznamená okamžite, že hneď máš infekciu. Že proste my vidíme z našej práce, že ľudia nielen teda používajú, ako som spomenula, tie noviny, letáky, handry, ale zavádzajú si veľa vecí do vagíny, ktoré vlastne tam nemajú čo robiť. Vzniká sepsa organizmu. Toto sú veľmi akože náročné situácie, že to je absolútne že zdravie a života ohrozujúce. O ľudských právach by sa nemalo, nemáme sa spýtovať, proste treba o nich otvorene rozprávať a treba o ne bojovať. A tá menštruácia je, aj vlastne dôstojná menštruácia je nejaké ľudské právo, ktoré by mala mať každá osoba. Ja by som sa možno ešte na chvíľu vrátila späť k téme neželaného tehotenstva a teda k možnostiam interrupcie, respektíve teda umelého prerušenia tehotenstva a teda so silňujúcim vplyvom práve pravicových politík dochádza rovnako aj k tlaku na sprísňovanie alebo úplne obmedzenie prístupu osobám k interrupciám, a to nielen v Európe, ale napríklad aj v Spojených štátoch amerických. A práve skrz tento nebezpečný politický vývoj dochádza k obmedzenému prístupu k tomuto druhu zdravotnej starostlivosti. A osoby, ktoré potrebujú alebo chcú tento zákrok podstúpiť, tak často ho podstupujú v nejakých nákladných súkromných klinikách alebo často práve v nelicencovaných zariadeniach alebo prípadne cestujú za hranice štátov, kde žijú alebo kde dočasne pobývajú, aby tento zákrok mohli podstúpiť. A príde mi dôležité použiť túto platformu ako možno pripomienku, že napríklad v rámci Európskej únie má obyvateľstvo členských štátov právo na podstúpenie umelého prerušenia tehotenstva v akomkoľvek štáte Európskej únie, a to, ak to tento štát legislatívne umožňuje. Takže vlastne dochádza aj k nejakému
k nejakej mobilite alebo k nejakému takzvanému abortion tourism. A to práve kvôli tomu, aby tie ženy mohli bezpečne podstúpiť umelé prerušenie tehotenstva, pretože im to často nie je umožnené v ich domovskom štáte. Čo ma privádza k tomu, že sme sa vlastne s Natáliou rozprávali ešte pred začatím tohto podcastu o vlastne odlišných politikách, čo sa týka interrupcií napríklad na Slovensku, Česku, Poľsku, ale napríklad aj v Holandsku, kde Natália pobýva a kde tá politika je iná a kde práve napríklad často, podobne ako aj do Českej republiky, do tejto krajiny cestujú často ženy, ktoré potrebujú túto zdravotnú procedúru podstúpiť. Pohyb ľudí po Európe kvôli interrupciám sa deje a je to úplne bežné. Krajina, kde je možné dostať interrupciu ako keby v najneskôršom možnom dátume, dajme tomu z európskeho akože pohľadu. A vlastne sú kliniky, ktoré sa špecializujú práve na interrupcie v 2. trimestri a z času na čas sú osoby zo Slovenska, ktoré potrebujú prísť a keďže sa vie o mne, že tam som, tak je to možné prísť cezo mňa. Sú osoby proste, ktoré potrebujú interrupcie, nedokážu ich dostať na Slovensku, nedokážu ich dostať v okolitých krajinách, vrátane Česka teda tiež. A tým pádom Holandsko je celkom akože taká známa destinácia, tak ako pre veľa osôb z Poľska alebo z Malty. A funguje to podľa mňa veľmi, veľmi fajn, klinika je veľmi príjemná, sú tam absolútne špecialistky a vlastne je to veľmi, veľmi rýchly proces, bezpečný proces, ku ktorému by každý mal mať prístup. A tabletky sú dostupné v rámci Európy aj v krajinách, v ktorých vlastne nie sú legálne. Dajú sa cez stránku Women on Web, dajú sa objednať, prídu poštou, je to bezpečné. Volá sa to telemedicína, všetky informácie sú na stránke, funguje to vlastne do 8. 9. týždňa tehotenstva. Zodpovie vám stránka všetky otázky, dokážete sa dokonca napojiť cez telefón s osobami, ktoré môžu hovoriť aj vašim jazykom, teda je tam aj niekto, kto hovorí po slovensky a po česky. Tých možností je naozaj veľa. Ale Women on Web je veľmi, veľmi veľká európska štruktúra, ktorá je funkčná. Já jsem sama podstoupila interrupci asi před 10 lety, když mi bylo 18 a právě jako ten jako boj a jako běhání a ten čas, kdy člověk vlastně ví, kdy jako že teda zjistí, udělá si ten test, ví, že teda ne, protože prostě 18 dítě, že jo, prostě na střední škole. Potom právě tady to jako hledání těch míst, který to teda dělají, jako protože ne všude, jako kde mají třeba i gynekologickou pohotovost, tak nedělají třeba interrupce a tak. A potom vlastně to, že člověk někam jde, donutí ty lidi, aby ho teda jako vyšetřili a potom, že se pak ten zákrok děje. Vlastně to není úplně jako levná záležitost, který si může kdokoliv dovolit. Jako já vím, že sama jsem musela jako s tím mým tehdejším partnerem jako sbírat peníze a tak, abychom vůbec jakoby měli na to. Už před těmi 10 lety jakoby přes 4 000. I teďka by to byla velká částka a myslím, že je to určitě víc. Ale teda čím jsem se já setkala, tak ten, kdo to prováděl, kdo mě vyšetřil, byl jakoby starší doktor, byl to nějaký primář tam a byl teda takový velmi jako usedlý, jakoby starší pán, jako velmi jako přímý, ale byla tam třeba úplně skvělá sestřička a ta vlastně mě tím vším jakoby úplně provedla, jakmile jakoby jsme zjistili, že teda to tak je, že jsem těhotná, tak ten, který jsem tak, jak to teda bude, paní řekla, no tak ona to řekla, co chce, jakoby řekla, co si přeje a vlastně ze mnou jakoby stála a potom, když se dělají ten zákrok, tak tam jakoby byla, nakresla mi roztemilý obrázek, že si mám s sebou vzít jako 1000 korun pro jako anesteziologa, litr vody, nějakou velkou vložku, pak když udělal to mě bylo přijel, tak to je ten darebák a byl takový jako velmi jako mateřský a řivý přístup k něčemu, což jako by bylo pro mě jako asi největší tragédie mýho života jako do té doby, tak mi přišlo, že vlastně i tak, když to je jakoby náročně těžké, tak jako to, co se to může jakoby i pomalinku měnit, tak jsou vlastně i ty lidi, co takhle pracují v těch strukturách a můžou takhle jako pak i jenom milým slovem nebo něčím jakoby takhle někoho jako podpořit. A samozřejmě potom jako další ta rekonvalescence, potom jako to, že chození do školy, to, že třeba člověk má potom jako výrazně krvácet. Já jsem byla 3 dny doma, ale vlastně to výraznější krvácení přišlo, když jsem byla na poslední hodině jakoby na střední škole někdy v 5 večer a šla jsem jako doma v bolestech, myslela jsem, že skoro umřu, jak vypadlo ze mě hromada právě té krve a bylo to velmi bolestivé a člověk tady to jakoby ví, neví, to, že to je vlastně takhle jako silná událost, zároveň to tělo zároveň neví po té interrupci, jako že vlastně to proběhlo, tak všechny ty hormonální změny, to, že potom vlastně jakoby ta osoba může upadnout třeba do nějaký jakoby třeba i hlubší deprese, protože tam jsou ty
velké hormonální změny, tak to je jako něco, co myslím, že je důležité jako zmínit nebo nějak se o tom víc jako bavit a taky to nějak jako normalizovat. Že jenom to, že k tomu jako přistoupit je jedna věc, ale třeba právě jako jak jsou i ty tabletky, tak mám taky jako zkušenost skrze kamarádku, která třeba tabletky nezabrali. A stejně potom jakoby člověk musí třeba jako ještě jít na ten přímo jako lékařský zákrok po tu anestezii a to je pro mě důležité prostě o tom mluvit a vědět to, protože jak se to začne dít, tak prostě ten čas je velmi malej a fakt jako nějakých těch 6-8 týdnů je velmi malá doba, protože než to tělo to nějak projeví, než to člověk vůbec pozná, tak jakoby 2-3 týdny jako si myslím, že to může jakoby být takové jako hraniční. Áno, to je pravda. Každý štát má teda vlastnú legislatívu, ktorá stanovuje, do ktorého týždňa je možné umelo ukončiť tehotenstvo, ale veľa osôb nevie, že tieto týždne sa začínajú počítať už od dňa poslednej menštruácie tej osoby a nie reálne od dňa počatia. To znamená, že ten časový rámec na absolvovanie toho umelého prerušenia tehotenstva je ešte kratší. A v niektorých krajinách, napríklad na Slovensku, musí tá osoba ešte niekoľko dní počkať, zobrať si tzv. Čas na rozmyslenie, teda od toho vyšetrenia, kde už prichádza a vyslovuje tú myšlienku, že chcem ukončiť tehotenstvo, musí odbehnúť ešte niekoľko dní, kedy si to tá žena musí premyslieť a potom znovu sa vrátiť do tej ambulancie a znovu žiadať o ten zákrok. A tieto nástroje majú práve nalomiť alebo možno odradiť tú osobu, aby tento zákrok absolvovala, respektíve stiažiť ten proces. A v tomto prípade je čas naozaj politický nástroj útlaku a moci nad tým ženským telom. A na jednej strane samozrejme je dôležité, a ja to vôbec nerozporujem, urobiť informované rozhodnutie, mať dostatočný časový rámec na to, aby sa tá osoba rozhodla, čo naozaj chce. Ale na druhej strane je to ďalšia záťaž a ďalší časový stres z toho, že sa tento zákrok nestihne vykonať včas. Ďalším problémom je znova dostupnosť rôznych metód toho umelého ukončenia tehotenstva. Znovu v niektorých krajinách neexistuje možnosť chemického ukončenia tehotenstva. Napríklad na Slovensku neexistuje možnosť ukončiť tehotenstvo skrz podanie interrupčných tabletiek. A teda všetky ženy musia povinne absolvovať invazívny chirurgický zákrok vo veľmi silnej anestézii alebo v narkóze. Čo je pre ten organizmus naozaj veľký zásah, je to vyčerpávajúce, je to zbytočne traumatizujúce a zvyšuje sa tým risk nejakých komplikácií, napríklad v prípade, že tá žena už má nejaké zdravotné problémy. A preto sa pýtam, prečo je nutné podstupovať to riziko, prečo to nemôže byť naozaj otvorené a prečo to nemôže byť prístupné v zmysle, že tá žena si sama vyberie tú možnosť. A preto práve ďakujem vám za zdieľanie všetkých informácií a že tých skúseností, názorov a sietí, pretože sú to naozaj dôležité témy, o ktorých sa nehovorí dostatočne. A či už sa jedná o nejakú menštruačnú chudobu alebo menštruačné vylúčenie, alebo práve o reprodukčné práva. A preto vám naozaj ďakujem, že ste si mohli nájsť čas prísť tu do štúdia, zazdieľať tieto skúsenosti a verím, že táto diskusia možno môže v nejakej miere zvýšiť povedomie alebo mieru informovanosti, či už medzi študentstvom AVU, alebo možno aj ísť za hranice tejto inštitúcie. Preto by som chcela tento diel ukončiť poďakovaním našim hostkám Natálii Blahovej a Zlate Ziborovej. Ďakujeme a majte sa krásne. Ahoj.